Premýšľaš, ktorý LED pásik bude najlepší do tvojho interiéru? Mám pre teba porovnanie. Rôzne typy, rôzne efekty. Poďme na to. Na začiatok klasika LED pásik so 60 diodami na meter. Vhodný na jemné podsvietenie. Máš 3 odtiene, teplý, útulný ako západ slnka. Neutrálna je najviac podobná dennému svetlu, studený, belší, technický. 120 LED na meter. To isté, ale dvakrát viac diód. Takže svetlo je silnejšie a rovnomernejšie. Lineárny LED vyzerá ako súvislý pás svetla bez viditeľných bodov. Skvelé do moderných aranžmánov. Line Pro LED uzavretá v kryte poskytuje naozaj veľa svetla. Ideálna na profesionálne použitie alebo jednoducho tam, kde potrebuješ výkon. RGBV LED s ďalkovým ovládačom. Chceš farbu? Máš farbu. Nastavíš si odtieň, intenzitu alebo režim zmeny. Na party, do detskej izby alebo jednoducho pre efekt. Dual LED s dotykovým ovládaním. Jedným kliknutím zapneš. Podržaním meníš farbu. A ďalším podržaním, prípadne ešte stále, reguluješ jasnosť. Dostupná vo verzii so 60 a 120 LED na meter. Ako vidíš, každá páska má svoje využitie. Ak potrebuješ radu pre svoj interiér, napíš nám do komentára.